Tieto praktické tipy, ako ušetriť vo výdavkoch, pomohli stovkám našich klientov a teraz ich prezradíme aj vám. Nenakupujte impulzívne, ale podľa zoznamu. Plánujte jedálniček dopredu. Spotrebujte všetko, čo kúpite a využívajte zľavy, najmä na trvanlivé potraviny. Perte na nižších teplotách a šetrite na energiách. Zapínajte len plnú práčku a umývačku, využívajte ekoprogramy, LED žiarovky a čo najviac denné svetlo. Ak môžete, zdieľajte vaše bývanie a rozdielte si nájomné. Namiesto auta siahnite po MHD alebo bicykli. Do práce sa oplatí zdieľať jazdy autom s inými pasažiermi. Výlety, príroda, mestské akcie či knižnice sú zadarmo. Predplatné si nehajte len na to, bez čoho neviete fungovať. A pozvať priateľov domov je oveľa lacnejšie než reštaurácia. A čo financie? Vytvorte si prehľadnú tabuľku výdavkov. Vyhýbajte sa pôžičkám a splátkam, úroky sú náklady navyše a veci, ktoré nepotrebujete, predajte. Pre viac užitočných tipov sledujte profil Investuj s Vladom.